Keď som mala 13, šli sme na lyžiarsky. Nikdy mi však nenapadlo, že to, čo mal byť skvelý týždeň, sa zmení na moju najhoršiu nočnú moru. Na izbe nás bolo 6 a všetky sme spolu vychádzali v pohode. No najviac som si rozumela s Leou. Poznali sme sa už od malička. Bolo to hneď v prvý večer, keď sa po večierke zhaslo a všetci študenti mali ísť na izbu. Hádam ste si nemysleli, že som prišla nepripravená, povedala jedna zo spolužiačok a tmu pretlo jasné svetlo baterky. Odkiaľ si vytiahla plastovú fľašu s priezračnou tekutinou. Nemala som veľa skúseností s alkoholom, no nechcela som kaziť zábavu. Podávali sme si fľašu s vodkou a popri tom sme preberali všetkých našich krašov. Pohovárali sme učiteľov a veľmi rýchlo sme sa dostali do dobrej nálady. Babi, poďme vyvolávať duchov, navrhla Lea. Skúsili sme vyvolať moju babku, ktorá zomrela nedávno. Pracovala ako zástupkyňa na našej škole a medzi žiakmi bola veľmi obľúbená. Chytili sme sa za ruky, zavreli sme oči a 3-krát sme zopakovali jej meno. Anna Naďová! Anna Naďová! Anna Naďová! Nič sa nestalo. A tak sme to zopakovali ešte raz. Anna Naď! V tom sa ozval hlasný zvuk puknutia a v miestnosti nastala tma. Keď sme zažli, zistili sme, že to prasklo sklo z baterky. Zrazu ma premkol zlý pocit, ako by s nami v miestnosti niekto bol. No ten niekto so sebou rozhodne nepriniesol energiu, akú okolo seba za života šírila moja babka. Čokoľvek to bolo, bolo to temné a ja som mala chuť kričať. Miesto kriku však ticho vystriedal dievčenský smiech. Zahrali sme to do autu a šli sme spať. Keď som si ráno obliekala výstroj, uvedomila som si, že ma bolia nohy. Od kolien nahor som mala všade krvavé škrabance. Nemali sa tam ako dostať. Nechcela som, aby sa mi dievčatá smiali, a tak som to radšej nikomu nepovedala. Iba Lei. Aj ona sa mi priznala, že sa odvtedy cíti nesvoje. Pred nami bol však nový deň a všetko bolo super, až kým Lea neprišla s gázou na čele. Bola na veľkom svahu a dosť škaredo spadla. Našťastie zdravotníčka jej ranu rýchlo ošetrila. Večer sme boli strašne unavené a zaspali sme rýchlo. Na druhý deň som sa šla chystať ako obvykle, keď som si všimla, že škrabance zmizli. Odľahlo mi. Šla som sa obuť, no uvedomila som si, že Lea ako jediná ešte stále leží v posteli. No tak Lea, vstávaj! Musíme ísť. Nič. Podišla som bližšie k jej posteli a uvedomila som si, že nedýchá. Bola mŕtva. Nikdy nezabudnem na ten pohľad, keď moju kamarátku technik ukladal do vaku na mŕtvoli. Vtedy som zbadala, že na nohách má úplne rovnaké škrabance ako ja. Podľa pitvy dostala krvácanie do mozgu v dôsledku pádu. No aj tak mi dodnes vrta hlavou, či za jej smrť nemôžeme my všetky.